dlhodobý problém v našom meste bola chýbajúca kanalizácia v troch mestských častiach. Bolo to v Dolnom a v Hornom Moštenci a v Považskej Teplej. Dolný a Horný Moštenec máme už takmer celý hotový. Je tam ešte jeden taký komplikovaný úsek poza kostol, ktorý sa momentálne projektuje a veríme, že v priebehu tohto roka sa to aj vysúťaží, tak aby sa to mohlo realizovať. Ale samozrejme, že najväčšia mestská časť, ktorú máme, Považská Teplá, si taktiež zaslúžila, aby sa tu kanalizácia dobudovala. My sme pôvodne chceli kanalizáciu budovať cez eurofondy, ale nebolo to možné, pretože Považská Bystrica je dnes už odkanalizovaná na viac ako 90% a jednoducho sme nesplňali tie kritériá, ktoré Európska únia na to určila. Preto sme sa rozhodli, že pôjdeme do tejto investície spoločne s Považskou vodárenskou spoločnosťou a treba naozaj poďakovať za veľkú ústretovosť na Považskej vodárenskej, že s nami do takéhoto náročného, jednak technologicky, ale aj finančne zložitého projektu išli. My sme sa dohodli tak, že v prvej etape, ktorú momentálne končíme, Považská vodárenská urobí prepojenie medzi Považskou Bystricou a Považskou Teplou a zároveň dodá kompletne technológiu a my sme sa ako mesto rozhodli, že začneme, alebo dohodli s Považskou vodárenskou, že začneme budovať jednotlivé prípojky. Začali sme od konca Považskej Teplej od Vrtižera, pretože tam to je výškovo najpriateľnejšie, pretože tá technológia musí začať pracovať. V momente, keď ju Považská vodárenská osadí, tak ona už musí pracovať. Ona nemôže rok, dva čakať na to, kým by sme pripojili celú obec. A preto sme sa rozhodli práve, že začneme s tými časťami mesta a v mestskej časti, ktoré sú výškou tak uspôsobené, aby to bolo najjednoduchšie, najrýchlejšie, tak aby sme sa mohli napojiť. Vrtižer je už takmer hotový. A dneska prechádzame teda priamo do Považskej Teplej. Začíname v časti, ktorá je najbližšie k mestu, tak aby sme sa opäť dokázali čo najlepšie pripojiť na už existujúcu technológiu. A postupne budeme tento rok robiť aj ďalšiu časť smerom od Motorestu k Vrtižeru. Je to veľká časť, kde je veľké množstvo rodinných domov, veľké množstvo prípojok. A samozrejme potom sa posunieme aj ku škole, ku kultúrnemu domu a ku škôlke, pretože to sú tie objekty, ktoré z hľadiska napojenia na kanalizácie sú aj pre mesto najdôležitejšie. A samozrejme potom budeme robiť aj tie domy, ktoré sú poza školu, poza škôlku, poza kultúrny dom, tak aby sme čo najviac z rodinných domov popripájali. V Vrtižeri je hotový prívod od smerom od Teplej po otoč autobusu. Potom je tá ulica PT5, ako je to nazvané v dokumentácii, PT6, tá, ktorá sa aj zaťahovala z časti. Tam sme 77 metrov zatiahli, 300 kanalizácie. A teraz robíme, ju dopájame a ešte tam treba jednu poslednú uličku, ktorá ide smerom k tej chate, čo má urbariat. Pod tým by to bolo v podstate urobené, treba to dopojiť pri štátnej ceste a poslednú uličku, len tam musí byť dobré počasie, ktorá ide od štátnej cesty, od toho oporného múru smerom k otoču autobusu, ale to ide v takom jarku, takže tam je v podstate podložie takého rangu, že musí byť sucho. Celé to vedenie, to trasovanie je v cestách stávajúcich a v tých cestách už je voda, je tam plyn, sú tam telekomunikačné všelijaké káble a je to komplikované sa tomu vyhýbať. V tomto roku by sme mali, keď si zhrnieme, čo bude robiť mesto a čo bude robiť Považská vodárenská, mať kompletne odkanalizovaný Vrtižer, kompletne odkanalizovanú ulicu, ktorá je vlastne Stará Hradská, ktorá je prepojením medzi Považskou Teplou a Považskou Bystricou. A zároveň by sme mali mať odkanalizovanú kompletne aj časť, ktorá sa nachádza smerom od Motorestu, okolo školy, škôlky, až ku kostolu, k cintorínu a k pripojeniu na Vrtižer.